Milí diváci, zdravíme vás z redakce Svědomí národa. Já vám chci moc poděkovat za vaši dosavadní podporu. My už tady 5 let pro vás natáčíme rozhovory, ve kterých klademe otázky, které jiná média nekladou, a natáčíme v tom našem známém formátu bez moderátora, aby co nejvíc prostoru dostal náš respondent. Jsme redakce novinářů, jezdíme za našimi respondenty, jsou to převážně odborníci, jezdíme po celé České republice i na Slovensko. Nejsme žádný podcast, který by natáčel věci přes webovou kameru online. Držíme prostě tu naši kvalitu. Fungujeme bez příjmů od velkých inzerentů, nebereme žádné dotace a nikdy jsme se netajili tím, že jste to právě vy, naši diváci, díky komu tady můžeme být, díky komu můžeme dělat svoji novinářskou práci. Fungujeme v prostředí Evropské unie, která neustále zavádí nová pravidla omezující svobodu projevu, a někteří její představitelé se netají tím, že by bylo radno nechat projekty, jako je ten náš Vyhladověd. V tom snižování dosahu jim pomáhají velké sociální sítě, které nám ten dosah omezují. O to víc si vážíme vás, diváků, který chápete, v jakém prostředí se pohybujeme a podporujete nás. Pokud se vám líbí naše práce, podpořte nás prosím i teď. V následujících týdnech pro vás máme připravenou další řadu rozhovorů s odpověďmi na otázky, které jinde neuslyšíte. Děkujeme. Děkujeme. Kritizujete očkování mRNA vakcínami, otevřeně mluvíte o turborakovinách. Je důsledkem těchto vašich akcí vyhazov z Centra experimentální medicíny Slovenské akademie věd? Jedná se podle vás o politickou akci? Jednoznačne áno. Ja totiž predtým, ako som dostal ten prepušťací dekret, tak sme mali taký pohovor s tými, nie s najvyšším, ale s tými ľuďmi okolo, a ponúkli mi, aby som podpísal žiadosť o rozviazanie pracovného pomeru, čo som ja teda striktne odmietol. A tak mi bolo povedané, že tak som im to trošku sťažil, ale že teda príde takéto nejaké vyrozumenie, že rozviazanie pracovného pomeru alebo ukončenie pracovného pomeru s tým, že to bude v rámci konsolidácie. Ale to príde oficiálne, ale nech viem, že to je za moje názory. To ale není první případ, když jste kvůli svým postojům přišel o práci, že ne? Nie, určite nie. To v podstate, keď sme to zrátame, tak za 4 roky som prišiel o 6 zamestnaní. Isté, niekedy som ako pod nátlakom, samozrejme, viete, ja vždycky tomu hovorím, že bol som odídený, ale tak som podpísal tú žiadosť, lebo viete, tak budú vám robiť problémy. Ale teraz je to ostatné, alebo tá posledné zamestnanie a priori, tak to som si povedal, že to už nepodpíšem a že teda medzi nami, tak ja tú Slovenskú akadémiu v nej robím, pozor, nie som zamestnaný, už vo februári bolo 50 rokov. Soňa Peková má přijít o razítko soudní znalkyně na základě posudku soudního znalce, který nebyl v registru soudních znalců. Je to vysoce pravděpodobně reciproční akce za její angažmá ve zkoumání obsahu vakcín pro zmocněnce slovenské vlády doktora Kotlára. Co podle vás bylo ve vakcínách? Co přesně o složení dnes víme? No, pozrite, tak k prvej časti otázky, ja poviem to tak, súdny znalec je, by sa obrazne povedať, persona nedotknuteľná. A ja sa k tým právnym aspektom súdno-znalectva nebudem vyjadrovať, pretože nikdy som sám súdnym znalcom nebol, i keď som nejaké posudky robil, ale to bol na úrovni konzultanta pre úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. A k tej druhej časti, tie dáta pani doktorky Pekovej nie sú ojedinelé. Sú neskutočné, sú také, aké sme sa dozvedeli z toho abstraktu, teda, ktorý má tuším 13 strán, a ktorý hovorí o tom, že množstvo DNA vo vakcínach, ktorá skúmala vakcíny firmy Moderny a Pfizer, tak v niektorých prípadoch, hlavne u Moderny, dosiahlo alebo dokonca prekročil obsah RNA, ktorá by sa tam mala podľa protokolu nachádzať. Čiže keby to bola povedal len ona, hoci teda je považená za vysokú odborníčku v tom svojom odbore, ktorý robí,
tak si povie, dobre, tak einmal ist keinmal, a jedenkrát sa nedá tomu. Lenže tých dát je tak veľmi veľa a kumulujú sa. Pani doktorka Peková bola vlastne 13. z tej takej pomyselnej tabuľke a tí predtým prakticky 11., 12., čo boli pred ňou, ukázali, že to množstvo DNA tam je nie že relatívne, ono je tam naozaj vysoké. A teraz, keď by sme sa pozreli na to inými očami, teda sú nejaké práce, ktoré hovoria, že množstvo DNA tam je nízke, tak, a že vyhovuje norme, tak treba jednoznačne povedať nasledovné. To množstvo DNA, ktoré sa stanovilo ako keby za normu pred týmto, tak bolo stanovené preto, keď sa ešte táto DNA a spolu s RNA, čo sa nachádza v úvozovkách vo vakcínach, nebola balená do tých lipidických nanočastíc. Čiže si predstavte, že pichnete akési množstvo, ktoré je normou do organizmu človeka a to množstvo je naozaj zanedbateľné. Lenže toto zanedbateľné množstvo, ktoré sa nachádza, ako podľa niektorých dát, ale tých je pomerne málo, ale respektíve menej ako tie, ktorých hovoríme, že je tam veľa, tak toto množstvo sa všetko zainkorporuje do bunky práve vďaka tomu, že sú tam tie lipidické nanočastice. A v tomuto procesu sa odborne hovorí, že transfekcia a aj to malé množstvo, ako som spomínal, príde do bunky a obrazne povedané, alebo ľudovo povedané, neexistuje malé množstvo. Ak by tam akékoľvek množstvo je svojím spôsobom nebezpečné pre ten ľudský organizmus a v zásade samozrejme omnoho nebezpečnejšie sú tieto obrovské alebo veľké hodnoty DNK, ktoré tam boli zmerané a ktoré pani doktorka Peková jednoznačne sa obrazne zaradila do toho šíku ľudí, alebo vedcov alebo bádateľov, ktorí toto dokázali. Dá se vakcinace cílit podle genomu na určité etnikum či rasu? Co o tom víme? A jestli je to technicky možné? Co brání výzkumu a využití třeba ve vojenském průmyslu? Ťažká otázka, ale skúsim vám odpovedať podľa mojich vedomostí. Ja som sa s tým sám nikdy nezaoberal, ako myslím, že prakticky. Viete, ono už v 90. rokoch minulého storočia sa objavili práce, ktoré hovorili, že takéto výskumy sa uskutočňujú a cieľia sa na isté etnikum, notabene rasu. Boli to podľa mňa relatívne veľkohubé prehlásenia, ktoré uskutočnili takí v úvodzovkách ľudia, lebo to nie sú ľudia ako americký minister obrany a podobní ksichti, ktorí sa chystali vyhubiť kohokoľvek budú chcieť na základe etnika, príslušnosti k etniku a k rase. Lenže tieto veci samozrejme môžu zaujímať tak akože obrazne povedať bulvárnu tlač, lebo sa v tom čase podľa môjho názoru nedali a priori realizovať. To nikto si nevedel predstaviť mechanizmus, aký by sa to mohlo uskutočniť. Ale objavila sa nová, nazvime to veda, alebo nový odbor, ktorý je už síce starší, ale teraz ide do popredia, volá sa epigenetika. A to nebude fungovať tak, že podľa môj názor, to je čisto toho, čo som si prečítal, že sa niečo zainkorporuje, ale že principiálne predstavte si etnikum a také práce sú, alebo rasu, kde sa napríklad merala isté množstvo alebo tzv. Malých RNA v spermiách ako taký, čiže v tej tekutine a tak. A ukazuje sa, že v tom sa tie etniká líšia. Líši sa Čína, podľa tej tabuľky, čo tam bolo obrázku, čo tam bolo uvedené, či líši sa od Indie, líši sa od Španielska, líši sa od Spojených štátov. Čiže tu vystáva ten problém, a ktorý ja teda samozrejme neviem, ale principiálne, že niekto sa môže pokúsiť toto napodobniť a môže sa stať, že povedzme, teraz naschvál poviem, právochrán hovorí, že to je to, vyberie si indickú rasu, ktorej sa pokúsi toto spektrum malých RNK priamo v spermiách ako takých zmeniť. No ale tie spermie v tom momente sú nefunkčné, lebo fungujú len a len pre indickú rasu. Takže neviem, či to je vyčerpávajúca odpoveď na túto otázku, ale si myslím, že asi týmto smerom by sa potenciálne výskum v budúcnosti alebo v súčasnosti aj mohol uberať. V České republice máme nyní proces schvalování národní očkovací strategie a v režii to mají stejní lidé, kteří předtím masivně podporovali plošné očkování experimentální vakcínou.
Opět je ve hře pobízení a nátlak na vakcinaci organizovanou státem. Čekáte nějakou reflexi státního aparátu v části experimentálních látek injektovaných do obyčejných lidí pod nějakou legendou, nebo se ničeho takového nedočkáme? Ja mám čakať po tom všetko, čo sme zažili. To je presne to, že urobiť capa záhradníkov. Ako, pozrite, ja keď som bol na fakulte, ja som teda promoval v 84. minulom storočí, tak v zásade sme mali vakcíny, ktoré boli DTPRK, to bola tá trojvakcína, potom sa očkovalo, ja som ešte chodil z lyžičkou, čiže na polio, ako o detskú obrnu, dostali sme proti tuberkulóze. A ak som niečo zabol, ospravedlňujem sa, ale v zásade to bolo veľmi jednoduché, no tétanus, ale tétanus až potom neskôr. Ale v zásade, keď som teraz pozeral, čo sa do detí pchá, tak ma až hrôza obmanula. A ja si hovorím, Pane Bože, však to predsa nemôže byť pravda. Predstavte si, že očkujú sa malé deti proti hepatitíde B. To je teda sérová žltačka, ktorá sa prenáša injekčne, prenáša sa samozrejme pri pohľadnom styku, ale na čo im toto je? A samozrejme, zdravotníci sa proti hepatitíde B očkujú. Ale na čo to tým deťom je? A to je iba jeden príklad. A druhá vec je taká, že to spektrum narastá, proti čomu sa očkujú. Čiže vznikajú dve veci, ktoré môžu sa ukázať veľmi nebezpečné biologického hľadiska. Poprvé je ten, že ten imunitný systém toho jedinca je už úplne zbláznený, že proti čomu všetkému má reagovať, hoci evolučne sa tieto patogény, ak ich tak nazveme, vyvíjali spolu s človekom niekoľko miliónov rokov. Čiže ten imunitný, ja nevrajím, že voči kiahňam, aby sme sa nerozumeli zle, ale jednoducho boli spolu s ním, napríklad typu baktéria Haemophilus influenzae. Ale teraz si predstavte, že vy vyženiete Haemophilus influenzae ako baktériu, no a tak príde nová, príroda nemá rada prázdne priestory, príde Haemophilus parainfluenzae. A takto budeme sa proti všetkému očkovať, alebo viete, inými slovami, to, čo sa deje, ja jednoznačne vnímam ako company oriented. A company oriented znamená, že tým company nejde o naše zdravie, ale ide o ich zisky. Co dnes víme o takzvaných turborakovinách, onkologických onemocněních, která přeskočí počáteční fáze, jsou velmi agresivní a diagnostikovaná až v terminálních stádiích. Souvislost se zánětlivým spike proteinem je stále hypotézou, o které se nesmí mluvit, nebo je zde jiný důvod? Vy ste spomenuli len jeden mechanizm, a to je zápalový proces, ktorý je generalizovaný a súvisí s spike proteínom. Ja pôjdem trošku späť. Ja ten názov turborakovina nemám rád, ale v podstate nádherne vystihuje podstatu toho, čo sa vlastne deje. Ide o rýchlo prebiehajúci nádorový proces, ktorý sa vyskytuje u relatívne mladších ľudí a mladších vekových kategóriách, ktorý, keď tí pacienti prídu k lekárovi, tak je už pomerne rozsiahle štádium, čiže 3. a 4., čiže to je vlastne najvyššie 4. štádium. A ešte je tam jedna vec, ktorú ste nespomenuli, tieto nádory neodpovedajú optimálne na liečbu. Viete, sú isté schémy, ktoré sa používajú a tam sa čaká isté percento odpovedí a tak ďalej a tak ďalej. No ale to sa nedosahuje. Tieto nádory sa správajú doslova ako keby otrhnuté z reťaze. A teraz v druhej časti otázky. Viete, spike protein iba jeden možný variant, že tá vyvolá zápal, lenže ukazuje sa, že a niektoré práce, ktoré je samozrejme ako šafranu riedko, pochopiteľných dôvodov podľa mňa, ukazujú na to, že keď sa skúmali tie nádorové histologické preparáty, tak sa ukázalo, že sa tam inkorporuje práve DNA alebo reverzne mRNA z vakcíny priamo do ľudského genómu, čo ten genóm vlastne destabilizuje a je schopné porušiť isté kontrolné dráhy. Typický príklad je P53 proteín. A tak v podstate doslova iniciovať ten nádorový proces, ktorý je relatívne divoký a je divoký práve pretože ako keby nesledoval tie staré klasické rakovinotvorné dráhy, ale tu sa pripájajú dráhy, o ktorých, ale respektíve procesy na základe toho zmeny štruktúry génov, ktoré sme doteraz a priori nepozorovali. Jak moc komplikované je pro lékaře nebo vědce, který se zabývá rakovinou, vystopovat, kde ten problém v organismu začal?
Tak pozrite, tie molekulárno-biologické techniky sú teraz na vysokej úrovni a využívajú sa napríklad vo forenznej medicíne, využívajú sa prakticky aj pri diagnostike genetických chorení a tak ďalej. A ja si myslím, že toto by problém nemal byť. Ale to, čo chýba, je vôľa to urobiť. Pokiaľ viem, tak v zásade poklesla pitvanosť. Nádor, ktorý by sa mohol charakterizovať takýmito metodikami, tak v podstate nádory sa necharakterizujú. Čiže náš zber dát o tomto prakticky je nulový. Náš teda sa myslí štátny. Ja nemyslím, že by som ja niečo mal zbierať, ale zase neexistuje inštitúcia, neexistuje nikto, kto by sa týmto zaoberal. Nazme to na štátnej úrovni, no pretože nie je vôľa. Tie metodiky, keď ľudia to opublikujú, teda niektorí autori, tak sa ukazuje, že to tam vedia. Typický príklad bol karcinom močového mechúra u mladej, tuším 31-ročnej ženy, čo je v podstate úplne absurdná z onkológie situácia, to sa nevyskytuje, kde ukázali, že v genome sú v jej teda genome, respektíve v tých nádorových bunkách, jej nádorových bunkách sú zainkorporované časti, kúsočky DNA, ktorá koduje spike protein. mRNA technologie byla původně zamýšlená pro vyhledávání rakovinných buněk a měla být použita pro onkologickou léčbu, kde jsou snesitelná vyšší rizika, protože se bojuje s rakovinou. Přesto se technologie začala uplatňovat pro domnělou prevenci sezónního respiračního onemocnění. Co za vědecký postup zde je? A je vědec nějak vázán předběžnou opatrností nezvolit takzvaně kanon na mouchu? A pokud ano, kde se stala chyba? Pozrite, táto otázka je nesmierne komplikovaná, môžeme si rozložiť na niekoľko častí, prípadne pripomente, že čo a čo. Tak ja začnem od konca. V podstate tá technológia mRNA, nazvime to vakcín v úvodzovkách, či mRNA preparátov, vznikla z laboratória, kde zistili, že keď sa nahradí uracil na metylpseudouridín, na metylpseudouridín, tak tá mRNA vyvoláva menej imunitných odpovedí. Opakujem, nie zničí, ale menej. Toto bolo zistené na hlodavcoch, konkrétne na myšiach. Nikdy to nikto netestoval na človeku tú imunitnú odpoveď voči tej RNA, aby teda bolo dosť jasné, o čom hovorím. A v podstate za toto dostali Nobelovú cenu. Ja keď som pozeral tie odôvodnenie, tam sa citovali 3 práce. Ani v jednom z tých prác sa nespomína humánna medicína. Všetko sú to laboratórne zvieratá, hlodavce, ako som spomínal. A domnievam sa, že tá Nobelová cena bola udelená hlavne z politických dôvodov, pretože sa potreboval zvýšiť záujem populácie respektíve dôvera o to, že tá vakcína je ten top, ktorý by sa mal používať. To je prvá vec. Tie vakcíny ľudia každý rozpráva svojím spôsobom niečo iné, ale v zásade vakcíny sa vždy testovali, kým prišli do klinického použitia 8 až 12 rokov. Hovoriť o tom, že to je urýchlené a technológia, to je fajn. Je to špičková technológia, ja to nikdy nepopieram, ale hovoríme o laboratórnej technológii, hovoríme o možno umelej inteligencii, hovoríme o syntetickej biológii, ale nehovoríme o človeku. Čiže ten aspekt sa potichu ako keby umlkol alebo umlčuje. To je prvá vec. To je tá posledná časť otázky. Predtým je tá otázka, že v mRNA vakcíny v onkológii. Pozrite, nebudem menovať ten štát, ale v zásade sa objavila asi pred 2,5 rokom taká tendencia, že univerzálna vakcína proti rakovine. A ideme. Ja som to tak potichu sledoval, pozeral, ma to prekvapilo, lebo viem, že vakcíny proti rakovine sa vyvíjajú už najmenej 40 rokov a výsledok je prakticky 0. A tak som tak sledoval a zapojenie umelej inteligencie a sekvenácia ľudského genóma bude personalizovaná. Viete, všetky tie pekné blá, ktoré oni tak zvyknú rozprávať. A teraz poviem, aký je stav, nebudem hovoriť, čo bolo medzi tým. A teraz, aký je stav v súčasnosti, tak v súčasnosti z univerzálnej vakcíny proti rakovine alebo proti nádorom sa stala len vakcína proti melanómu. A ten melanóm musia byť tí ľudia vlastne nemať prakticky nejaké metastázy, ktoré sa musia vybrať. To sa samozrejme rieši. Ako to nastaviť pomocou tej umelej inteligencie a s tým, že keď sa bude tá
vakcína proti melanómu používať, tak musí bežať štandardná imunoterapia popri tom. No, Anciáša jeho, ja už inak to nemôžem povedať. Tak tá štandardná imunoterapia beží pri melanome, tie výsledky sú naozaj veľmi pekné, ale zase tak potom, na čo je tam tá vakcína. Asi chápete, inými slovami, z veľmi takého nabúrelého, alebo takého, ako bude univerzálna vakcína proti rakovine, sa nakoniec dostaneme k tomuto výsledku, ktorý ešte ani ten nie je úplne jasný. A ešte aj teraz sa tvrdí, že kým umelá inteligencia analýzuje všetky tie zložky, tak to môže trvať, kým sa to naučí niekoľko, dobre počúvajte, rokov. Česká vakcinologická společnost doporučuje vakcinaci v podstatě kohokoliv, kdykoliv, proti čemukoliv. Primum non nocere asi nahradila bájně bezpečná vakcína. A to se nyní ukazuje, že ti lidé zainteresovaní v šíření vakcinačních pohádek o nešíření viru mezi očkovanými a absolutní bezpečnosti vakcín dostávají od farmaceutických firm peníze a jiné odměny. Je to šílenství nebo normální a běžný postup? Je to štandard. Ja viac to nemám čo povedať a priori to. Jednoducho, keď si len zoberiete, koľko je rozpočet firmy Pfizer, však ten presahuje rozpočet Českej a Slovenskej republiky a za možno niekoľkonásobne. Tak čo budete robiť s tými peniazmi? Pokúsite sa tých ľudí skorumpovať.